Pred nejakým časom priniesli mi človeka, ktorý bol veľmi nemocný. A tento človek hovorí, že Alexander, ja môžem sa s tebou rozprávať, ale len po stojačky. Ja som veľmi nemocný človek. Hovorím, dobre, ale mne sa nechce stáť, ja si rád sadnem. No a ja budem sedieť a ty budeš nado mnou stáť ako nejaký strom. A hovorí, no dobre, tak aj ja sa posadím, ale nebude ti vadiť, že každých 5 minút budem stávať. Lebo hovorí, ja mám tak zapálené nervy proste, že ja neobsedím ani tých 5 minút. A tak som smerom k jeho lonu vystrel ruku a hovorím, ty lono, počuj slovo pána Ježiša, upokoj sa a ty zápal ustúp. Posadil sa, venoval som sa tomu človeku a vyše hodiny sedel a zabudol, že on má nejaké problémy s nervami. Prijal pána Ježiša do svojho srdca a tá radosť bola tak veľká, že úplne aj zabudol, že prišiel fyzicky nemocný. Na druhý deň sme mali evangelizačné zhromaždenie. Keď to zoberiete, moje kázanie nebýva kratšie ako 1 hodina aj 10 minút. Takže aj so všetkými tými ostatnými svedectvami, čo tam bolo, tak to bolo 2,5 hodiny. A on nepotreboval ani raz vstať. Vidíte, on prijal nejakú takú informáciu, ktorá upokojila jeho nervový systém. To je slovo Božie. On prežil oslobodenie. Keď on prišiel domov aj s dcerkou, lebo aj dcerka prišla, hovorí, ani neviem, čo chce mu Jošaňo, ale keď som už tu, tak som tu pri vás, no. A ja jej hovorím, ja viem, prečo si prišla. Ľutuje všetky svoje hriechy. Slzy jej vyšli do očí, ja hovorím, ľutuje. Si Boha ľudí aj svoje vlastné telo zarmucovala. A potom hovorím, a chceš byť zbavená tých generačných kliadieb, ktoré si videla aj tu na svojom otcovi. A potom hovorím, chceš vyznať, že už nechceš byť moci satanovej, ale chceš, aby ťa krv baránka Ježiša Krista vykúpila. A ona to všetko vyznala a potom prijala pána Ježiša do srdca a išli s otcom domov tak radosní, že jeho manželka a jej matka skoro ich nepoznala. Hovorí, kde ste to boli? A oni vydávali svedectvom, čo prežili. A ona bola nešťastná, tá manželka hovorí, ľutujem, že som aj ja neišla. O nejaký krátky čas sme išli tou trasou v Poľsku a náš brat ušiel na nás takú búdu, že zastavíme sa v KFC, lebo vedeli, že bratčanko neodoprie KFC. Zastavili sme sa v tom KFC. Naraz vidím celá rodina, teda tam je aj manželka, aj muž. A aj ona sa otvorila pre pána Ježiša. Bratia, sestry, Božie slovo je moc. Ale moc majú aj myšlienky. Jedna vec je, že ty vyznávaš Božie slovo, ale druhá vec je, keď púšťaš také myšlienky, ktoré ťa okrádajú. Normálne ťa môžu vlastné myšlienky okradnúť o tvoj vzťah s tvojim mužom. Vlastné myšlienky. Ani jeden hlas si nepočul, ale prišla myšlienka a naraz zistí, že si okradnutý. Nemáš to. A ja by som vás veľmi prosil, aby ste boli armáda Ježiša Krista, ktorá máte aj príľbu spasenia. Táto príľba spasenia vlastne nedovolí, ona bráni tým myšlienkám, ktoré by ťa mohli zasiahnuť a niekedy sa ani nezdajú, že to sú hriešné myšlienky, ale v konečnom dôsledku ešte aj taká myšlienka takej sebeľútosti alebo takého sebehovenia alebo pocitu potreby komfortu ťa okradne. A potom človek dostáva sa do depresií a cíti sa ako v jame, a už nevie vychádzať von. Ale takto hovorí pán Ježiš. Keby niekto dnes tu na tomto mieste poznal to, že pustil nepriateľa skrze myšlienky do svojej hlavy a chceš toho činiť pokánie, tak teraz sa budem za teba modliť. Je tu niekto taký? Podvihnite svoje ruky, nebojte sa. Vidím mnohé ruky zodvihnuté. Teraz sa budem za vás modliť. Drahý spasiteľu, Pane Ježišu Kriste, dnes tu bolo slovo spomínané, že našim bojom nie je
s telom a s krvou, ale že je to s mocami temna, ktoré sú po nebeskej oblasti. A preto si tvoje slovo nás vyzýva, aby sme zobrali celú zbroj Božiu, a do tej celej zbroji patrí aj príloba spasenia. A vtedy sme spasení, keď máme myseľ Kristovu. A vtedy, keď púšťame všelijaké tie myšlienky cez tú príľbu, ktoré nemajú s Kristom nič spoločné, tak vtedy je ohrozená je naša istota. Daj nám pochopiť, Pane Ježišu, že Ty si urobil všetko tam na kríži. Ty si tam povedal, dokonané je. Skutočne si všetko dokonal. Ale nauč nás tak zákonite bojovať, aby sme mohli z tohoto, tento život žiť víťazne. Ďakujem Ti, že si mi odhalil v mojom osobnom živote, kde ma urobili moje vlastné myšlienky nemocným a išiel som k lekárom, ktorí mi nevedeli pomôcť. Ale keď som zmenil svoje myslenie, Pane Ježišu, som činil pokánie, nastala metanoja v mojej mysli, vtedy došlo uzdravenie. Ďakujem, Pane, že sme mohli pochopiť, že sa nesmieme poddávať pocitom slabosti a únavy, nesmieme pustiť pocity sebaľútosti, ale máme veriť Tvojmu slovu, ktoré hovorí, že všetko vládzem Kristovi, ktorý ma posilňuje. Tak to hovorí Pán Ježiš. Držím ťa za ruku a postavíš sa voči tej slabosti, ktorá je v tebe. A my dvaja budeme víťaziť. Tak hovorí Pán Ježiš. Drž ma za ruku a ja ťa povediem cestou, ktorou máš ísť. A ja znám svoje myšlienky, že sú to myšlienky o pokoji a tie myšlienky pokoja mám sľadom na teba. Nepoddávaj sa tým zlým pocitom, ktoré ťa vyraďujú z normálneho života, ale poddaj sa pod moje slovo, aby tvoja myseľ bola mojim slovom opretá, lebo je napísané, že myseľ človeka, ktorého je opretá o teba, o Bože, toho zachováš v pokoji. A tak pokorne prosím, Pane Ježišu, aby sme všetci mohli tú svoju myseľ opreť o teba. A v tejto chvíli, autorite mena Ježiša Krista, každý pocit slabosti, všetko, čo ti spôsobuje cúvanie dozadu, mene Ježiša Krista, nech tieto myšlienky a pocity odstúpia od teba, vykročte vo viere ako víťazný Boží ľud. Postavte sa na odpor zlému. Mene Ježiša Krista, zlý utečie od vás. Amen. Amen.